Hello! Dnes vám poviem, ako si nájsť bývanie v Holandsku, keďže je to jedna z najťažších častí pri sťahovaní. Poviem vám to z vlastných skúseností, vlastne žijeme tu rok, práve bývame v našom druhom nájme a stálo nás tu veľa času a peňazí, preto by som vám chcela povedať pár trikov, ako sa vyvarovať zbytočným výdavkom. Ako prvé by som vám odporúčila, ak sa sťahujete vlastne zo Slovenska alebo z Čiech alebo z inej krajiny do Holandska, nehľadajte si bývanie na vlastnú päsť. Na internete nájdete veľa portálov, kde sa ale pýta členské a vlastne po registrácii máte k dispozícii nehnuteľnosti, na ktoré môžete reagovať. Avšak na jednu nehnuteľnosť reaguje bežne od 300 do 1000 ľudí a je tam tak strašne veľká konkurencia, že šancu nájsť si bývanie cez takýto portál je skoro nulová. Čo by som vám odporúčila ja z vlastnej skúsenosti je kontaktovať rovno maklerskú kanceláriu. Prečo? Pretože makléri majú k dispozícii oveľa viac nehnuteľností. Oni spolupracujú s property manažérmi, priamo s landlordmi, teda s majiteľmi a vedia vám oveľa rýchlejšie nájsť to bývanie. Na čo sa však treba pripraviť pri maklérovi je, že je to trošku iný systém ako na Slovensku. Maklér tu si bude pýtať províziu väčšinou vo výške jedného nájmu. Čiže ak máte nájom za 2100 eur, hej, čo bežne vo veľkomestách je, tak je možné, že maklér si vezme presne jednu výšku vlastne nájmu. Na čo sa treba tiež pripraviť, či už riešite bývanie cez makléra alebo na vlastnú päsť, sú depozity. Depozity sa tu neplatia jednomesačné ako na Slovensku, platia sa dvojmesačné depozity. To znamená, že na začiatku sa treba pripraviť na fakt, že veľkú pálku. Ak nemáte našetrených nejakých 5000 až 10 000 eur, tak vám odporúčam ani nehľadať. Čo sa rieši, ak náhodou ste vhodným kandidátom? Rieši sa to, aké máte vlastne úspory, aký máte stav na účte, aký máte mesačný príjem, akú máte zmluvu. Posielali sme dokonca aj motivačný list, aj CVčko, čo vám odporúčam si veľmi dobre vypracovať. Najlepšie aj v holandštine, ak vám to niekto vie skontrolovať potom, tak je to super, ak nie, tak môžete si to kľudne preložiť cez AI. Je dôležité dať si tam aj nejakú svoju fotku a treba rátať aj s tým, že ak vám aj nájdu bývanie, tak to môže byť v úplne inej lokalite. Ak smerujete do veľkých miest, ako je Haag, Rotterdam, Amsterdam, tak je dobre pripraviť sa na to, že hľadanie bývania v týchto veľkomestách je oveľa ťažšie. Teda ak máte nižší rozpočet, tak vám odporúčam odsťahovať sa na dedinu nejakých 20-30 km od hlavných miest. Je tam aj tak super občianská vybavenosť, máte tam väčšinou autobusy, metra, čiže dá sa zabaviť, ako sa hovorí. Závisí, že či si hľadáte celé bývanie ako rodina alebo iba izbu. Ak si hľadáte iba izbu, je to o niečo menej komplikované, avšak treba stať pozor na rôzne skémy. Ja by som osobne neriešila vôbec bývanie cez nejaký marketplace alebo cez skupiny na Facebooku. Nás chceli oklamať dokopy asi 5 ľudia. Bolo to vidno hlavne aj na zmluve. Treba si pozrieť originál holandské nájomné zmluvy. Treba si prečítať aj ich podmienky. No a vlastne nájom sa tu rieši na dobu neurčitú. Ideálne s dvojmesačným odstupom z oboch strán, teda aj majiteľ vás môže vyhodiť vlastne s dvojmesačnou rezervou, aj vy môžete odísť. Treba sa na to pripraviť, že vám budú držať potom tie depozity dvojmesačné aj hmotnú zabezpeku. Myslím, že majú na to právo držať to 2 týždne až 2 mesiace. Čiže fakt je lepšie zase mať nejakú finančnú rezervu. Ak si teda riešite iba izbu, tak vám odporúčam stránku Hospi Housing. Čo by som vám chcela ešte odporúčiť, na čo si dať pozor, ja som tu vlastne pracovala pre jednu pani maklérku a mám ako tak rozhľad v tom, ako vlastne landlordi nachytávajú svojich nájomníkov. Nehovorím, že všetci, ale stalo sa to už viacerým známym, že im zadržali depozit a vlastne vymysleli si, že je poškodená parapeta, že treba maľovať a stiahli im kľudne aj 2000 eur. Ak sa vám stane nejaký takýto problém po ukončení nájmu, určite treba pýtať od landlorda check-in a check-out.
Ja si myslím, že je to povinnosť každého maklera, či už ide o sprostredkovanie nájmu vlastne fyzickým osobám alebo firmám. Je potrebné mať fotografie pred a po odovzdávaní. Ak sa vám niečo nezdá, ak vidíte nejaké viditeľné poškodenia už pri sťahovaní, je super si to odfotiť tiež, napríklad nejaké vyduté parkety a tak. Ďalšia vec je, že vás chráni zákon, ktorý vraví o tom, že bežné opotrebovanie nehnuteľnosti je úplne v poriadku. Čo nie je v poriadku, sú nejaké mechanické poškodenia, nejaké diery v stenách a neviem, veľa landlordov nesúhlasí ani s vrtaním do stien, napríklad poličiek a tak. Treba si to všetko dopredu prekonzultovať. Taktiež netreba klamať, ak máte nejaké zvieratá. Tu Holanďania sú v tom oveľa benevolentnejší. My sme si našli takto bytík, obom nám to vyhovovalo, pretože nám dali starší gauč, ktorý bol vlastne potrhaný a naša mačka vlastne škrabe tento gauč dodnes, čiže my sme mali dosť šťastie na oboch landlordov, či už v tom bývaní predtým alebo teraz. Čo by som vám ešte odporúčila, je fakt si dať pozor na stav účtu. Ak náhodou aj nemáte peniaze, tak je dobré si možno požičať od niekoho, trebárs aj 5 000, nech vám pošle na účet, pretože toto je jedna z hlavných atribútov, podľa čoho si vyberajú nájomníkov. Samozrejme, že každý chce mať vo svojom byte niekoho, kto je finančne na tom v poriadku, čo je úplne pochopiteľné. Treba si tiež dať pozor na hľadanie bývania iba s registráciou, ak tu teda plánujete ostať dlhodobejšie, pretože ak nebudete mať registráciu pobytu, tak tu nemôžete legálne pracovať. Môžete si síce vybaviť elektronickú schránku, kde vám bude chodiť pošta, ale počula som prípady, kedy ľuďom neuznali dôchodky, aj napriek tomu, že tu odrobili značnú časť života, pretože nemali registrovaný pobyt, teda neboli tu legálne. Čiže registráciu si treba riešiť, treba si pozrieť zmluvu. Ja by som osobne nešla do žiadnych short term kontraktov, teda kontraktov na pol roka alebo na 3 mesiace. Samozrejme, ak vám to vyhovuje, že si hľadáte niečo len dočasne, tak kľudne. Myslím, že od roku 2025 platí v Holandsku doba neurčitá. Ďalšiu vec, čo by som vám poradila, je ísť si pozrieť to bývanie, teda ak máte tú možnosť. Samozrejme, že ak sa sťahujete zo Slovenska, tak je to častokrát na slepo. My sme sa tiež takto sťahovali a nevedeli sme, do čoho ideme. Ale treba si aspoň na mapke pozrieť vybavenosť, treba si pozrieť na ChatGPT, aká je tá štvrť. Máme tu aj no-go zóny, čo síce si predstavujú ľudia ako ghetto, ale je to o tom, že je tu veľa ulic, kde sú vlastne multikulty ľudia, je tu veľa Poliakov, je tu veľa Turkov, každý tu má vlastné uličky a obchody a môže to niekomu nevyhovovať, hlavne ich režimy a tak, väčšinou tí ľudia bývajú aj hlučnejší. Čiže treba si možno pozrieť cez ChatGPT, že ktorá štvrť je najlepšia a treba aj rátať s tým, že ak si aj vyberiete nejaké mesto, nám sa veľmi páčil Dordrecht zo začiatku, tak sa môže stať, že vám tam bývanie nenajdu. My sme takto z Dordrechtu, čo by bolo aj celkom lacnejšie, skončili v Rotterdame, pretože sme nemali žiadnu inú možnosť. Ak vám treba kontakt na maklerov v Rotterdame, tak vám viem poskytnúť potom meno o našej kancelárie. Nerobím žiadnu reklamu na maklerov. Vlastne pani, pre ktorú som predtým pracovala, riešila iba nájmy pre firmy a aj napriek tomu, že som pre ňu pracovala pol roka, mi nevedela pomôcť so zháňaním ubytovania, pretože je tu fakt ako strašný pretlak tých ľudí. Je tu nedostatok bývania, je tu kríza s nehnuteľnosťami, čiže treba si to ošefovať tak, aby to bolo v poriadku. Samozrejme, že ak idete bývať cez agentúry, tak je to o niečom inom. Treba si tam tiež potom pozrieť, ak idete cez agentúru, koľko kilometrov budete od skladov, pretože veľa ľuďom proste dali ubytovanie aj 30 kilometrov ďalej a dali im elektrobicykle, čo je v lete super, ale v zime, keď tu 80% času prší, to nie je nic moc. No a samozrejme vás chcem upozorniť, aby ste si dávali pozor na rôzne skémy, aby ste neriešili všetko s horúcou hlavou. Ja viem, že oni častokrát aj tlačia, aby ste sa rýchlo vyjadrili, aby ste dopredu uhradili depozit. Toto vám vôbec neodporúčam. My sme sa dohodli s našim landlordom tak, že sme prišli zo Slovenska na byt a keď sme skontrolovali, že je všetko v poriadku, tak sme uhradili vlastne celú čiastku osobne. A to je, myslím, že všetko. Držím vám palce. Ak máte nejaké otázky, tak mi kľudne napíšte do komentára. Ja sa budem snažiť vám poradiť. Tiež nie som v nehnuteľnostiach majster sveta, ale
Myslím, že je dôležité rozprávať o tom, ako urýchliť túto cestu k hľadaniu bývania. Takže vám prajem všetko dobré a dúfam, že si každý nájdete svoje miestečko. Stojí to za to, je to síce finančne náročné zo začiatku, ale dá sa tu pekne zarobiť a samozrejme 100 ľudí, 100 chutí. No. Tak ahojte, vidíme sa pri ďalšom videu.